Ahoj, ahoj a vítaj pri novom podcaste Chcem sa učiť. Ja som Andrea, lektorka anglického jazyka a dnes ideme rozobrať tému, ktorá myslím si, že zaujíma viacerých ľudí, pretože začína nám pomaličky september. A september je taký malý nový rok pre učenie sa a začínanie nových projektov, je to nový biznis rok. A myslím si, že viacerí z nás majú problém nájsť si čas na takéto učenie, a vedieť si zorganizovať ten svoj čas tak, aby sme sa vedeli venovať nejakému novému projektu, novému jazyku naplno. Nech to nie je len o tom, že ostávam na jednom mieste a nejakým spôsobom som tam, nejdem dozadu, nejdem ani dopredu, ale skôr na to, aby sme vedeli práve robiť tie krôčiky vopred a na konci tohto biznis roka si tým pádom povedať, kde sme skončili, čo všetko sme sa naučili a vidieť ten progres. Ja sama mám problém s time managementom, čo sa týka učenia sa nového jazyka. Ako viete, učím sa španielčinu a ide mi to strašne pomaly. <laughs> a není to problém lektorky, pretože lektorka je úplne super a milujem ju, je veľmi, veľmi úžasná v tom, čo robí, ale problém je môj. Tom, že neviem si dať túto aktivitu ako svoju prioritu, nezmenila som si svoj mindset a nevenujem jej dostatok času, toľko ako by si ten čas naozaj tá aktivita zaslúžila. Ak máš tento problém aj ty, poďme sa rozprávať, ja si tu budem sama pre seba v podstate hovoriť, čo by som mala robiť. Budem sa to snažiť aplikovať a verím, že aj ty sa to budeš snažiť aplikovať a tým pádom sa posunieš vopred na svojej ceste angličtiny. V prvom rade, čo si treba uvedomiť a čo si treba urobiť, je dať si cieľ. Ale to, že sa povie že dať si cieľ, veľakrát ľudia si dávajú veľmi vágne ciele, niečo, čo je dlhodobo dosiahnutelné, ale nikdy si nedávajú tie také krátkodobé ciele, z ktorých by sa mohli tešiť. Ja to vidím aj sama na sebe, nemám tie krátkodobé ciele a naozaj, naozaj robí to divy, keď má človek krátkodobé ciele, pretože... Ako náhle dosiahneš ten krátkodobý cieľ, cítiš pocit úspechu, ktorý je na nezaplatenie, vyplaví sa ti dopamín, si motivovaný, aby si robil viac a išiel za tým ďalším cieľom. Zatiaľ čo, keď máš ten cieľ veľmi ďaleko, že teraz konkrétne na neho ešte nedosiahneš, tak ťa to vie demotivovať a práve má to ten opačný efekt. Čiže vždy, keď začínaš novú aktivitu, vytvor si zoznam cieľov. Daj si kľudne aj ten veľký cieľ, ale rozdiel si ho na malé ciele. A k tým malým cieľom si daj aj nejakú, nejaký časový horizont, dokedy by si chcel tento cieľ dosiahnuť. Neviem, či ste videli TED Talk o prokrastinácii, ale krásne to tam rečník znázornil, že v podstate v rámci nášho mozgu máme také tri osôbky. A to je uh, Instant Gratification Monkey, čiže nejaká opica. Potom sme tam My, a potom je tam uh, Panic Monster, čiže nejaké monstrum Paniky. A väčšinou teda, sú tam tie dve postavičky, naše vedomie a tá opica. No a naše vedomie má kormidlo, ale opica príde a vezme to kormidlo a robí si, čo chce. Hej, čiže odkladáme veci na neskôr a robíme úplne niečo iné, čo nám dá instantne nejakú dávku dopamínu, ale doslova do písmena nedôjdeme do toho cieľa. No a čo nám v tom vie pomôcť? je to, že sa nám zobudí práve to monstrum paniky. No ale na to, aby sme ho dokázali zobudiť, musíme mať nejaký deadline, pretože bez toho deadlineu sa nezobudí a tá opička si bude robiť s nami, čo len chce. A nikdy to naše vedomie nedostane nejakým spôsobom to kormidlo naspäť do ruky. Teda... Práve z toho dôvodu je potrebné mať aj časové horizonty a malé ciele a tú dávku dopamínu, ktorú náš mozog potrebuje. Bez toho nevieme fungovať. Teda naozaj, skúsi dať tie cieľe, skúsi to vytvoriť. Kľudne mi to aj pošli, keď potrebuješ accountability buddy a ja sa s tebou budem tešiť vždy pri dosiahnutí nejakého cieľa. Inak link na TED Talk dám do blogu, čiže určite si ho choď pozriete, úžasný. Okrem toho, že máme stanovené ciele, je pre nás veľmi dôležité nájsť si aj metódu učenia sa. Teda, ak máš lektora, je to super, pretože tú metódu ti vie určiť on a nemusíš ty nad tým nejakým spôsobom uvažovať. Ale ak sa učíš sám, tak v tom prípade je super vytvoriť si materiály a nájsť si materiály, s ktorými budeš pracovať vopred. Teda nerobiť to vždy v ten deň, kedy sa chceš učiť, pretože to je práca naviac a to tvoj mozog jednoducho nebude chcieť robiť, ale priprav si ich. A má ich k dispozícii, teda, vždy, keď sa budeš chcieť začať učiť, vieš po nich siahnuť, urobiť si nejaké tie lekcie, urobiť si cvičenia, prečítať si nejaký článok a tak ďalej. A teda nemusíš dávať tomu svojmu zvyku učiť sa niečo naviac, čo je nudné pre ten mozog. Ďalšia z vecí, ktorú je potrebné urobiť, je zmena mindsetu. A to je to, že každý má nejaký rebríček hodnot a priorít. A keď sa chceš naučiť angličtinu, lebo ono človek áno, vidí na internete, nauč sa angličtinu za mesiac, za tri mesiace budeš rozprávať plynule, ako marketing je nenormálne zaujímavý, ale nefunguje to takto, hej. Akože áno, sú ľudia, ktorí vedia sa dostať z ničoho na bežný komunikačný level v tom, že sa nestratia za tri mesiace, ale musíš tomu venovať sakra veľa času, aby si sa tam dosiahol za tak krátky čas. Ale, čo je potrebné si uvedomiť, nie je to šprint, ale maratón. Učenie sa jazyka je na niekoľko rokov a naozaj musíš mu venovať svoj čas a dať si ho ako prioritu. Akým spôsobom to vieš urobiť? Vieš to urobiť tak, ako to robíš v práci. Keď nie je niečo prioritou, dáš si to do svojho kalendára a v konkrétnom čase sa tomu venuješ. Daj si to aj ty takto do svojho osobného kalendára. Napríklad v útorok a štvrtok sa venujem angličtine. Nemusí to byť každý deň, naozaj áno, je fajn, keď máš input nejaký každý deň, ale nie každý deň to musí byť doslova do písmena učenie sa teda vyhrať si konkrétny čas na učenie sa, na takéto také drvenie, hej. Kedy sa učíš niečo nové, kedy si precvičuješ veci, ktoré si sa už naučil, a ostatok času počas týždňa maj nejaký input. Teda napríklad nájde si podcast, ktorý rád počúvaš, pozeraj filmy v angličtine alebo sa rozprávaj sám so sebou v hlave v angličtine. Čiže nedávaj tam žiadny nový input vo význame nových slovičok alebo tom, že teraz sa ideš drilovať niečo alebo si ideš čítať gramatiku, ale len nechaj ten jazyk plynúť, nech je v tvojom prostredí a vytvor si to anglické prostredie. Veľmi nám pomôže, keď si vytvoríme zvyk. Ja napríklad teraz, napriek tomu, že sa tej španielčine nevenujem až tak, ako by som chcela, mám zvyk, že vo štvrtky mám hodiny konverzácie a mám mentoring, teda lektorka mi vytvára úlohy, aby ja som nemusela na to myslieť, čiže tú metódu mi dáva ona a vždy v nedelu jej mám poslať vypracované tieto úlohy na celý týždeň. Ja si vždy cez víkend na to sadnem a robím si tie veci, pretože viem, že tam tá zodpovednosť voči lektorke je, teda ja som si vytvorila taký oheň pod zadkom, ako sa to dá nazvať. A to mi vytvára aspoň ako taký návyk, že sa tej španielčine venujem a aspoň pomaličky sa posúvam vopred. Ak aj ty nemáš veľa času počas týždňa učiť sa a mať hodiny s lektorom a tak ďalej, a nemáš čas ani chuť si hľadať lekcie, ktoré by si sa učil a metódy, ktoré by si mohol aplikovať, tak aj my ponúkame mentoring. Teda pozri sa na www.chcemsaučiť.sk do individuálnej vyučby. Tam nájdeš vedené samoštúdium a v rámci toho to, to vyzerá tak, že na začiatku týždňa dostaneš nejaké úlohy. Malo by ti to zabrať tak maximálne dve hodinky do týždňa vypracovať si ich. A je na tebe, kedy si zanesadneš. Môžeš si zanesadnúť každý deň po 15 minút, môžeš si zanesadnúť tak, ako ja si sadám, teda cez víkend, sadnúť si a porobiť si dve hodinky, dať tomu ten čas a potom to odoslať lektorovi na feedback. Ten ti to sfeedbackuje, čiže opraví ti tam chyby, vysvetlí ti veci, ktoré, ktorým si nerozumel a vytvorí ti úlohy na ďalší týždeň, ktoré ťa posunú znova o krôčik vpred. Ja viem, vytváranie návyku je veľmi ťažká záležitosť, ale ja verím, že to zvládneš, ja sa ma to musím zvládnuť. A ak si čítal knihu Atomové návyky, tak vieš, že zvyky, nové zvyky je super prilepiť si ako keby ku starým zvykom. Teda ak máš nejaký zvyk, že po obede niečo robíš, tak si na ňo nalep ten nový zvyk. Učím sa angličtinu. Napríklad to môže vyzerať tak, že každý deň, ja neviem, budeš sa hrať s duolingom napríklad, hej, tak e, tvoj zvyk je každé ráno dať si raňajky. Tak si k tomu nalep zvyk. OK, počas raňajok sa hrám na duolingu. A týmto spôsobom, že nalepíš ten zvyk na niečo, čo už existuje, je pre teba o mnoho jednoduchšie to aj dodržať. Keď sa bavíme o učení sa angličtiny, tak určite pomáha aj to, keď si vyhradiš ten svoj čas počas týždňa na učenie sa vtedy, kedy vieš kognitívne ešte dobre zmýšľať. Čiže, čiže, nenechaj si to, že to budeš robiť predtým, ako pôjdeš do postele, keď tvoj mozog už zaspáva, ale naozaj si vyhrať čas vtedy, keď ti mozog ešte funguje a vie si tieto veci zapamätať. No a aby tento podcast nebol dlhý, poviem ti ešte jednu vec, ktorá mne v živote pomáha a to je to, že veľmi veľa ľudí sa napríklad bojí rozprávať a bojí sa využívať to, čo sa naučilo. Teda, ak máš nejaké možnosti vo svojom meste ísť na language coffee, alebo to je jedno, aké to môže byť. Viem, že v niektorých mestách takéto veci sú, že vieš ísť niekam a rozprávať sa tam s ľuďmi po anglicky. Prípadne len si v meste a zastaví ťa cudzinec a pýta sa ťa, že ako sa dostane tam a tam a tebe blok, Hej, ja nepoviem nič, ja nechcem nič, daj mi pokoj. V tom prípade sa mi osvedčilo pravidlo troch sekúnd. To znamená, príde nejaká challenge, nejaká výzva predo mňa a ja viem, že cítim také nadšenie, vzrušenie z toho, ale zároveň mám obrovský strach. Ale ako nahlé je tam to nadšenie, tak viem, že nie je zlé to urobiť, len môj strach ma limituje. Tak v tom prípade, si poviem 1, 2, 3 a bezmyšlienkovi toto urobím. to aj ty. Teda na budúce, ak budeš mať príležitosť rozprávať, povedz si 1, 2, 3 a povedz hociakú blbosť, ktorá ti napadne, ale začni rozprávať. Nikto ťa za blbosti neuhryzne, teda nemáš sa ničoho báť. Kľudne povedz vetu, ktorá je gramaticky možno nesprávne, ale odkomunikuješ presne to, čo potrebuješ. A to je základ toho učenia sa jazyka. Vedieť odkomunikovať veci tak, aby boli pochopiteľné našim poslucháčom. Ak teda uvažuješ nad tým, že by si sa chcel učiť angličtinu, čekni si naše kurzy, otvárame skupinové kurzy v septembri pre začiatočníkov, pre pokročilejších, aj pre tých, čo sú už najpokročilejší. Teda, ak sa chceš stále zlepšovať, určite, určite sa na to pozri. To by bolo odo mňa všetko. Počujeme sa na budúce. Bye, bye!